Nazdar ľudia, zdravím vás pri novom Minecraftovom let's playu, v ktorom dneska uvidíte, ako bude vyzerať naša Minecraftová séria z verzii 1.0.17, pomočka, čo to je, 2. Takže spavnili sme sa na random spawn pointe a čo to budeme robiť. Tak ideme na nejaké drevo a toto video ináč robím po druhýkrát, lebo minulé video som zistil, že som si zabudol za ten mikrofón. To ma tak naštvo teraz. Teraz nemám o čom točiť, takže teraz budem tak asi 5 minút každých 5 minút ticho. Ale aj tak by som presiahol ten limit videa. Takže by som to musel zostrihávať a tak. Takže dneska si iba ukážeme, kde budeme bývať a také veci a na ďalší diel už to bude rozhodne dlhšie. A je to celé dosť ťažšie, pod sa mi zdá, lebo to ešte nie sú tie také, že hunger bary, že sa vám dobíja HPčka, a keď to je podľa mňa dobré, lebo to je to ľahšie získať to HPčko pomocou toho jedla a rýchlejšie to aj je, podľa mňa. Ja aj teraz som z piesku, to preto, lebo si postavím pieskovisko. Teda budem šmiklavka, tak budem padať. A proste tak, chápete? No. Ale som takové skluboľ. To je veľa krav, takže tam pôjdem. No. Idem tam s mečom vyťaseným. Teda strom si to nechám, ale za chvíľku tam ho možno skácím. Default. Ináč pozeral som, že ešte nejaký texture pack není na túto verziu. Kebyže hej, tak si ho rozhodne stiahnem, ale pozeral som a nie je. Možno, že je, ale tak ja o ňom neviem. Chcem si urobiť teraz nejaké brnko, takže musím zabíjať tie kravy. Ináč iné by mi boli veď enchanting table, to ani není, takže môžem si vytvoriť aspoň kožené brne. Nie. Nemôžeš. Prečo nie? Vlastne ešte 8, ešte 2 potrebujem vlastne, dúfam, že si to vypadnú tie 2. Lebo ak nie, tak ju roztrieskam na maderov. Ježiš, ešte jedno. A tu mám akože kde nájsť. V Copperfieldovej šatni. Lebo on mi asmi kúzli, alebo neviem čo. Ale to už sa zjavila nejaká krava. Ďakujem ti, Copperfield. Si veľmi mocný kúzelný. A za to ťa uznávam. Ináč, nedívte sa... Ježiš, ty si ma sklamal slnko. Prečo si mi to urobil? Ono tak nevadí, mám 7 kože. Neviem, na čom je. Viem, že sa dajú robiť knihy a tak veci, a tak teraz mi je to na nič. No, chýba mi tá jedna. Ešte počkaj, ale gate samotné nechcem. Keď tak si radšej urobím boty, alebo ne. Alebo si radšej urobím helmu. Tak iba helmu si urobíme. Hop, máme aspoň nejaké armor. No a preto, že sme maršali, tak si robíme nejaký bunker v skale. V skalete. No. Tak to bude nejako vyzerať, ale urobíme ho vlastne vytvoríme ho na ďalšom videi, takže zatiaľ sa čaute. Ja to ostavím takto zabarikadovaný. Moje vyhlíže pro ďalší oběd.